Pány, zámstvo pozostali, potežme sa žiali tlašov Slivovice, Borovice, Terkelice, alebo inej frnžarice, len neupadneme do veľkej opice. Dnes odprevádzame našu dobrovoľnú basu na dočasný odpočinok. Potrebuje si oddychnúť, odpočinúť nie len ona, ale aj my všetci, čo sme na dnešnej babskej tancovali. Lebo nás bolia nohy, nie len pri pate, ale aj pri koreni. Svúti za tebou tá ivanská chasa. Celý rok si nám pekne hrala, za to ti patrí naša chvála. Ako na babskej sa mohli dobre mať. Na babskej je dobrým zvykom, že babi hostili chlapov pohárikom. Dnešné babi krátku pamäť majú, na dobrý zvyk často zabúdajú. Aj ivanskí chlapi radosť majú, lebo na rok od bab pokoj majú. Budú sedieť v lapalome alebo v Ritve, nebude ich nikto rušiť pri pive. Dolores, Dolores, naučia ťa černí v pekle mores. Len ivanské vdovice za tebou plačú, lebo je po babskej, viac sa nevyskáču. Preto chystajú petíciu naviac, aby babská v Ivanke bola každý mesiac. Ale to sa zaraz zrobiť nedá, lebo by nám chlapom bolo beda. Aj dobrého veľa škodí, nechcete mať každý mesiac vody. Aj ty malý. Dychovka má tiež veľký žiaľ. Najväčší ma basista, čo na tebe hral. A ten žiaľ nás tlačí ako kameň. Lúčime sa s tebou, nech ti je. Amen. A dohrla tiché odpočinutie daj jej Pane a škulavé svetlo nech jej bliká. Do veľkej noci nech sa jej nikto nedotýká. Kým neskončia veľkonočné sviatky, nech nik nesiaha na jej chlapky. Odporúčame ti, Pane, noty našej služobnice, ktorá už opustila tento svet, pre tvoje veľké milosrdenstvo odpustie všetky falošné tóny, ktorých sa dopustila skrze nášho basistu. Amen. Ja aj takto sa teba týka. Nasledujú plost prostých veriacich či veseliacich. Aj. Veriacich, veseliacich, ktorí sa radi veselia. Teraz, keď nemáme basu, radi by sme mali. A odpovedáme, toto nám treba. Ešte raz. Nepančované víno. Toto nám treba. Platy europoslancov. Toto nám treba. Pokoj od vlastnej ženy. Toto nám treba. Krátku robotu, dlhú klobasu. Toto nám treba. Chutné langoše u Mikyho. Toto nám treba.
dobrú Demenovku a spísku Borovičku. Pokoj od politikov. Pokoj od vlastnej ženy. Pozor teraz nových hráčov do výkovky. Pekné počasie na Majovicu. Milá naša Vasa, teraz, keď nám nemôžeš hrať, prosíme ťa, vyprosť nám na odpočinku rok úrodný na zábavy, ale chráň nás, Vasa. Skrušeň odpovedal, chráň nás, Vasa. Od ďalšieho zdražovania, chráň nás, Vasa. Od poslancov nášho parlamentu, chráň nás, Vasa. Od ženy, ktorá nikdy nemá dosť, chráň nás, Vasa. Od muža, čo aj plat má malý. Od cirhózy pečenie. Od kamaráta v domácnosti. Od tvrdej stolice a zlatej žily. Od zlého súseda. Od hubatej smukly. Od zlomeného vína. Od nášho zdravotníctva. Od všetkého zlého. Amen. Milá naša Vasa, musíme sa rozlúčiť. Veríme, že po Veľkej noci sa znovu stretneme. Naber síly, aby si nám vládala hrať aj naďalej. No a z pozostalých, ktorí sa poberáme domov na odpočinok, vás sa chrán a opatruj. Aby sme nemuseli ako ty v zemi hniť. Aby sme ťa mohli po Veľkej noci znovu pozdraviť. Aby sme mali plné žalúdky a nemuseli o hlade byť. Aby nás vláda nezozala, že budeme mať holú